Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Tentokrát to budú tak z gamepadské správy z gamesovského pohľadu. Takže povieme si nejaké informácie a novinky o našich troch kanáloch. Takže ako asi takú prvú vec, čo si povieme, no tak bude o kanáli Tax. Tak vidíme, že za asi necelý rok zvládol získať 11 odberateľov, čo je docela dosť úctivohodné a gratulujeme mu. Potom asi taká druhá informácia. Takže asi taká druhá informácia, Padmat Games plánuje nejaký comeback. Zatiaľ ešte nevieme, ako sa to bude vyvíjať a jak, ale určite to bude asi epické. No. Potom ďalšia informácia. Jeden z našich najväčších nepriateľov si vytvoril YouTube kanál. Kto to je, vám hovoriť nebudeme, aby ste sa na ňo nedívali a tak, len si pozrieme pár hate komentári, čo sme od neho dostali. No, takže jeden hate komentár sme dostali na naše najnovšie video, kde sme hrali, čo aspoň nech nám pozbierajú veci. Tak to vyzerá ten koment, ako ten hate koment. Jako toto ešte nič oproti tomu, čo nám poslal predtým. Čiže neviem, či sa mi podarí získať, a už sme ho zabanovali. Ale kdeže to poslal, ten hajzel. No takže poslal to na toto video. A ešte dosť to posielal Padmat Gamesovi SK na videa. Takže keby ste videli nejaký hate komentár, ktorý by bol až moc proste, no tak nahlaste to a to je asi tak všetko. No, takže takto nejak asi vyzerajú tie hate komentáre. Že pokiaľ, že nepobavilo preto, lebo úchylom, ktorý znásilňuje malé deti, to nejde. Náhodou mne to video docela pekne ide prehrať a to spolučlenovi Taxovi tiež, takže prečo si tak nadávaš, pokiaľ ti to nejde prehrať? No. Potom sme tu ešte mali niekde nejaký hate comment. Ten musím teraz nájsť. No, neviem, či to teraz nájdem, ale trebárs. Kdeže to bolo? Neviem, trebárs na toto video. No tak na toto video Padmat Gamesovi, proste, neviem, už to asi nenájdeme. No tak napísal proste, že znieš jak malé decko, jako tvoj hlas jako. A doslova pri tomto videu už je 1 rok staré a vtedy sme dosť zneli ako kidi všetci a on znie ako kid furt. Každý my dva bude natáčať svoj pohľad z tejto mapy, ktorú myslím si, že ani jej meno vyslovať nemusíme, pretože už ste poznali. Skyblock. No tak očejte, sme tam strašne detsky zneli. Čo už. No takže toto je asi všetko. Taktiež plánujeme asi spraviť, určite budú ďalšie TGPZ správy. A uvidíme, jak sa všetko bude vyvíjať. Tak ja sa tu s vami lúčim a uvidíme sa u ďalších TGPZ správ. Tak zatiaľ čau.